Začínam novú sériu menom Hry s Yetim. Začínam logickou hrou 2048. Cieľom je poposúvať, poštitovať čísla v štvorčekoch tak, aby som dostal toto číslo, čo je vlastne 2 na 11, tu myslím, 10 tisíc, áno, je to tak. Tak, presuniem to, dám si, že nová hra. Dá sa presúvať čipkami, nie ti dá, nemusím dávať. V rohu chcem mať čo najväčšie číslo, že keď posuniem šipkou, tak sa to posunie tým smerom, ktorým stačím šipku, pokiaľ to ide. Mám dvojku, dvojku, dám šipku nadol, mám 4, 4, šipku. Teraz doľava, mám osmičku, šipku nadol, štvorku, šipku doľava, štvorka, 8, 4, dvojku môžem dať nadol, dvojku dám tiež nadol, dám to dokopy, osmička, môžem urobiť 16, štvorku, dvojku dáme nadol, čo bude teraz výhodnejšie, dám to takto 4, nadol, myslím, že princíp už je jasný, nadol, štvorka, nadol, mám to pekne v poradí. Čítam to týmto smerom, 32, 16, idem teraz ako nadol, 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 8, 16, štvorka, teraz čo, môžem dať aj nahor, nič nemám nadol, nič nemám, samé dvojky, samé štvorky, dáme to takto, môžem mať 64, 16, teraz je to dobre v tomto stĺpci, stále sa snažím udržovať najväčšie číslo v rohu, dáme to čo nahor, dáme dokopy a nadol, teraz môžeme dať nadol, nadol, robíme si štvorku, takto, 16, mám to celkom symetrické. Dnesko lepšie urobiť štvorku a ešte raz dať nadol. Dáme nadol. Mohol by som to posunúť do boku, ale ja mám to tak. Dobre, vytvorím si 16. 32. Teraz to posunieme. Dobre. 128. Osmičku.
osmičku, da vidim je tu. Šestnastku. Da, nekam do nadolu. Trica dvojka. Možemo i s nadolu. Osmička, šestnáctka, myslím, že takto dám nadol, alebo ače pri sebe dve šestnáctky. Dobre, máme osmičku. Dáme si tak. To. Opäť to mám symetrické do boku. Štvorka a teraz dáme to takto. Šestnáctku. Nadol. Šestnáctka. Štvorka. No, už polička obúdajú. Dúfam, že to nejako nezbubnem. Dám to takto. Štvorka. Štvorka. Šestnáctku mám. Môžeme robiť z toho 32 a teraz nadol alebo do boku. Dám to do boku a teraz dole. Šestnáctku. Štvorku. Nadol. Môžeme to spojiť. Ideme naspäť. Šestnáctky pod sebou. Tridsať dvojky pod sebou. Nadol. Uvidím po aké číslo sa dostanem. Môžem to dať aj do boku, ale nechcem tu 64 stadiol dostať. Teraz do boku musím ísť 64. Dobre, ešte si spojím tie dvojky. Aj štvorky si môžem spojiť. Aj osmičky si môžem spojiť. A teraz konečne to dám do kopy. Zatiaľ to je celkom dobré. Do boku alebo nadol. Dáme nadol. Najskôr nadol. Až teraz do boku. Teraz posunúte do boku. Posuniem do boku. Teraz nadol. Chcem mať 256 úverov. Tak sa vrátim, aj keď
som si pokazil. Budú samé osmičky. 16. Štvorky radšej dokopy, alebo mi si štvorku na spodu. Dobre. 16, môžem robiť 32. Môžem robiť 116. Zväčšíme všetko. Takže 16 dáme na dole. Snasku môžeme presunúť. Takto. Môžeme to spojiť. Je to dlhá hra. A vôbec nie je isté, že sa mi to aj podarí. Šestnáctku. Dáme raz radšej na dole. Alebo urobíme 16, urobíme 16. Osmičku vedľa seba. 16. 32. Osmičku dáme takto na dole. Takže ideme nižšie. Posunúť to. Takto. 16 môžem urobiť na kraji. 32. Spojím to, ktorým smerom. Týmto. Dobre. Môžem urobiť 32. Osmička, 8, 8, 16,
Začína to byť nebezpečné. Osmičku radšej týmto smerom. Štvorku. Takto môžeme to dať dole. Dve osmičky nám dajú 16. A najskôr si môžeme spojiť štvorky dokopy na dvojky. 16. Teraz opäť môžeme dve spojiť. A teraz 32. Nahor, aby som mohol dať dokopy tak. Teraz ako dáme to takto. Takto. Dvojku. Osem, 16. Prečo som to dal nadol? Musím pozerať na prsty. Osmička. Teraz si to môžem dať nadol. Keby som to dal nahor, 16.32. Môžem dať nadol. Tam bude štvorka, môžem to spojiť. Osmička. Dám to na kraj. Môžem urobiť 132. Kde bude lepšie na hornej? Na hornej. Takto. Môžem urobiť 64. Na spodok 128 dám. A ešte predtým môžem štvorky spojiť. Nie, musím dať nadol hneď, aby som to mal takto. Teraz 256, 512. Dobre. Čo to teraz presunieme nahor. Môžeme to vrátiť. Môžem dať najskôr do boku. Opäť môžem dať do boku. Teraz to môžem dať nadol. Opäť nadol. Štvorku si posunieme niekde sem. Dobre, máme 4 nadol. Urobím 116. A ešte predtým si urobím štvorku. Spojíme to na osmičku. A teraz ideme nadol. Môžeme si spojiť tie dve šestnáctky. 64. Dnes to môžem dať do boku. Aby som mal štvorku, teraz môžem ísť nadol. Dobre, sa mi to troška uvoľnilo. Priestor, nadol, do boku. No, môžem to dať do boku. Osmička. Do boku, alebo nahor, dáme radšej nahor. Vrátim sa naspäť. Ale sa snažím mať tu 512 kubrov. Vrátim sa. Nadol, alebo do boku, nadol. Môžem spojiť dve dvojky najskôr.
teraz dám do boku, aby som mal 16. Alebo by som dal 16. Alebo najskôr dám tie dve dvojky do kopy. Môžem. Teraz to spojím do 16. Spojím do 8. Do 8. Presuniem do boku. Vodím z toho na spodu 16. Alebo na spodu. Na spodu. 632 spojím na 64. 4. Spojím tieto bočné. Dám to dokopy. Dvojku si posuniem. 4. 8. 4. Dobre. Nadol môžem dať. Štvorku máme. Robím 108. 16 posuniem ktorým smerom. Na kraj. Alebo do stredu. Robím takto. Spojíme dvojky. Tak. No, už sa to začína hromadiť. Osmičku dám na kraj, alebo do stredu, aby som mal potom 6, tak to dám do stredu. Spojím to. Môžem dať do boku, aby som mal 4. Ešte môžem dať dokopy, aby som mal ďalšie číslo. A až teraz to dám dole. 64 si urobím. Dobre, môžem urobiť 128. Teraz posuniem. Nie, naskôr si urobím 32. To sa mi nepokazí. Dobre, teraz môžem ísť do boku. Dobre, nadol. Do boku, nadol. Do boku, no to som, áno, to je jedno. Tak to budem teraz presúvať. 4-4. Spojím to takto. Môžem dať nadol. Spojím to nadol. Môžem spojiť tie osmičky pod sebou. Tak ich spojím. A teraz 16 spojím. 32 dám nad seba a idem ich spojiť na 64. Môžem spojiť dvojky. Takto. Dvorky môžem spojiť. 16. Dvojky môžem spojiť. Teraz spojím radšej dvojky, to mi neujde. Spojím štvorky. Asi budem musieť za chvíľu končiť, takže... Ale princíp hry by mal byť jasný.